po zápase so Spiskou, kde sme vyhrali 4-0. Mám pri mikrofóne opäť Tomáša Tereka. Tečko, nezvyknem si brať takto 2 zápasy po sebe hráčov, rovnakých hráčov, ale dneska si to zaslúžiš, tak zhodnotenie toho dnešného zápasu. Jednoznačne tímový výkon od brankára, ja by som povedal od trénerov cez brankára až po posledného hráča, naozaj dobré rozhodnutia s pukom, šťastie bolo na našej strane, podarilo sa nám odskočiť na vyšší počet gólov a potom sme si to, si myslím, skúsene postrážili až do konca. Asi bol tento zápas odlišný oproti tomu v Nitre tým, že sme si to postrážili? Ako hovorím, 45-50 minút tam bola dobrá robota. Je to už za nami, mali sme k tomu taký tvrdší meeting, povedali sme si, že najdôležitejšia vec bude práve teraz naša odpoveď, to sa nám podarilo a jednoducho sme ukázali aj ľuďom na Valentína, že jednoducho sme odohrali skvelý zápas a mali sme výborné pocity jednoducho. Ďakujem pekne.